čo, koľko z prezentácie som ti ukradol? Dúfam, že nie až tak veľa. Hej, dobre. A bližšie si daj mikrofón okay. A tešíme sa. Ďaká. Super. Tak, ďaká, že ma tu máte. A chcel by som porozprávať niečo o tom, čo vlastne robíme vo firme Operam. Tá prezentácia bude zameraná hlavne na machine learning vo filmovom priemysle. A to všetko, čo sme sa naučili, bolo pri budovaní firmy Operam, kde som pôsobil ako technický riaditeľ a teraz ako technický poradca. No, za tie 3 roky, čo sme na tom pracovali, sme pracovali približne na 200 filmoch. Niektoré z nich možno aj poznáte, niektoré možno až budú vaše obľúbené. A tie moje najobľúbenejšie boli hlavne také artové, napríklad Three Billboards Outside Ebbing, Missouri, alebo Moonlight, alebo Shape of Water. A veľa z týchto filmov povyhrávalo rôzne ocenenia, napríklad také tie Oscarové. No, predtým, ako vám poviem teda niečo viacej o tom, ako sa používa machine learning vo filmovom priemysle, tak bolo by fajn sa zamyslieť nad tým, že ako vlastne funguje ten filmový priemysel a kde sú také tie centra tých inovácií. Ja budem rozprávať hlavne o americkom trhu, ale v prípade toho filmového priemyslu americký trh je takmer tak istý ako ten kanadský, takže sa o tom proste rozpráva ako o severoamerickom filmovom priemysle. Prečo práve tento? Lebo napriek tomu, že populácia Ameriky a Kanady je možno nejakých 5% z celkovej populácie sveta, je zodpovedná za 27% všetkých filmových tržieb. Druhý najväčší trh je napríklad ten čínsky, ktorý má 22%, a potom na treťom mieste je... Má niekto tip? Niečo? Je to japonský. Na štvrtom mieste je ten britský a na piatom mieste je ten indický. A napriek tomu, že India vyprodukuje 2,5-krát viac filmov ako napríklad ako filmové štúdia v Hollywoode, zodpovedajú iba približne 4% všetkých filmových tržieb. Takže, kde vlastne môžeme použiť machine learning pri tej výrobe filmov? Štandardne ľudia rozmýšľajú nad tým, že OK, ako napríklad Janko spomínal, že pri produkcii, pri natáčení filmov alebo proste pri postprodukcii, čiže pri nejakých vizuálnych efektov, ale v skutočnosti ten životný cyklus filmu je výrazne dlhší. A on začína, že dlho, dlho predtým. A prvá taká fáza, on to nemá nejaký konkrétny názov, ja som tam napísal, že vývoj. Je to v podstate nejaký čas, čo trvá približne tých 10 mesiacov, on average, akože v priemere. A tedy sa vlastne snažia štúdia rozhodnúť, že ktorý film natočia, teda akého žánru, ako to budú financovať, a napríklad kto by to mohol režisérovať. Ak sa to všetko podarí a ľudia teda akože sa hodnú, že OK, poďme to spraviť, ten film dostane tzv. Green light a vtedy sa začne celá tá mašinéria a prvý teda ten krok je preprodukcia. Úlohou preprodukcie, to je v podstate veľmi jednoduché, aby produkcia trvala čo najkratšie. Produkcia je jeden z tých najdrahších častí toho filmu, keďže tam treba platiť za všetky platy tých hercov, za celý štáb, za lokácie a podobne. Takže v preprodukcii sa vytvárajú rôzne analýzy, rôzne plány, nejaké storyboardy, tak sa tam kreslíš, ako by to mohlo vyzerať, aby že kebyže idem, dajme tomu, potrebujem zatvoriť nejaký most, aby som tam natočil nejakú scénu, aby to netrvalo 2 dní, aby to trvalo že 2 hodiny. O produkcii a postprodukcii sme sa už teda rozprávali a tá najzaujímavejšia časť je napríklad tá distribúcia. Tam je to napísané, že to trvá iba 3 mesiace, napriek tomu toto je tá najdrahšia časť pri vytváraní filmu.
Ako to vlastne teda vyzerá pri takom filme? Toto je príklad Spider-mana 2 z roku 2004 a aby ste mali takú lepšiu predstavu, toto je produkčný budžet. Tie práva na ten príbeh stali nejakých 20 miliónov, tí producers stali 15 miliónov, ten cast, tí herci, stali približne 30 a vizuálne efekty stáli 65. Takže dokoby to vychádza tak 202 miliónov na produkciu. Málo ľudí však vie, že v skutočnosti ďalších 200 až 300 miliónov bolo minutých na reklamnú kampaň. Toto číslo nie je nikde zverejnené, nikto ho nevie, môžeme ho iba tak akože odhadnúť, ale je to vlastne jedno z takých akože najväčších tajomstiev tých filmových štúdií, že ako vlastne minú tie peniaze tým na distribúciu. Poďme teda ďalej a poďme sa porozprávať o tom, že OK, mám teda film, ktorý už dopredu viem, že stojí tak akože nejakých 500 miliónov. Ako teda vlastne zarobím tieto peniaze naspäť? Je to také trochu ťažké, keďže 36% filmov skončí v strate a ten nepomer je taký viacej zjavný, keď si uvedomíme, že 6% filmov je zodpovedných za 50% tržieb. Takže cieľom toho filmového štúdia je čo najrýchlejšie zistiť, že či ten ich film bude v tých 6% alebo v tých 36%. A toto je veľmi ťažké. Ľudia si by si povedali, že ako to idem teda predikovať, že maybe, že možno keby, že tam dám nejakých známych hercov, tak, tak nejakým spôsobom nám povie, že OK, tak tento film bude viacej úspešný, ale tak keď si zoberieme napríklad posledných 10 filmov Bena Afflecka, tak tam boli filmy, ktoré zarobili ani nie že 1 milión a boli tam filmy, čo zarobili viac ako 300 miliónov. A toto je úplne bežné, Scarlett Johansson má úplne veľmi podobné, podobnú distribúciu. Keď sa rozprávame o nejakých režiséroch, tak Tim Burton takisto posledných 10 filmov, že všade možne, Clint Eastwood ešte viacej nepomere. Ako by sme to dokázali spraviť? Je to, ako som už spomínal, je to veľmi, veľmi ťažké. Keď sa rozprávame o tom, že čo je ten najväčší faktor, prečo tie filmy zarobia peniaze, je to skutočnosti veľmi jednoduché. Čím viacej kín bude premietať ten film, tak tým väčšie šance má ten film, na to by zarobil veľa peniazy. A keďže tie kina sú vlastnené inými firmami, kvôli nejakým zákonom, proti polonovým zákonom, tak úlohou vlastne toho štúdia je presvedčiť čo najviac kín dopredu, aby dali, aby vydávali, aby premietali ten film. Preto už na začiatku sa robia rôzne analýzy, ktoré potom sa snažia predať tým kinám. A postupne sa to tak akože doľaďuje a čím viacej vecí je známych, že ako bude vyzerať ten film, taký tam bude cast, aký bude trailer, tak sa dostávame bližšie a bližšie k predikcii, čo je ten akože jeden z najväčších problémov pri výrobe filmov. Druhý najväčší problém je, že kedy ten film vlastne vydať? Napríklad Red Sparrow, neviem, ako sa ten film volá po slovensky, vychádzal 2. marca a napríklad za 2 týždne, za nejaké necelé 3 týždne, budú 17. mája, budú vychádzať 3 filmy naraz, teda v Amerike. Niečo skôr zameraním pre deti, tretia kapitola Johna Wicka a potom nejaký romantický film. Asi už teraz všetci tak trochu tušíte, že ktorý z tých troch filmov by ste chceli vidieť. A je to možné, lebo tí ľudia už dopredu veľmi dobre vedia, že toto je cieľová skupina pre deti, toto je cieľová skupina pre mužov, toto je cieľová skupina pre ženy a úplne v poriadku to môžeme naraz vydať ten istý deň. Nikdy sa nám nestane taká vec, že by sme napríklad vydávali, že Dumba alebo How to Train Your Dragon v ten istý deň. Tých možností, keď ten film vydať, není až tak veľa.
Vždycky sa tie filmy vydávajú v piatok, aby sme teda maximalizovali ten čas, kedy tie filmy sú počas toho víkendu. A cieľom je, aby ten film zarobil čo najviac peňazí za prvé 3 dni. Takže ten piatok je taký, vyzerá byť taký rozumný. No, keď som vám ukazoval, koľko asi stojí taký film, tak ten casting, tam stalo myslím, že nejakých 30 miliónov. To je strašne veľa peňazí. A rozmýšľame nad tým, že ako to zminimalizovať. Keď sa rozhodujeme, že potrebujeme nejakého herca, čo má čierne vlasy, tak toto sú možno tí, ktorí vás napadnú, ale potom ich tak ďalšie tisícky, ktoré môžu byť obsadení v tej roli. A toto vlastne, tomto pomáha machine learning, ktorý tak trackuje, sleduje, že aké sú rôzne nové talenty, aký majú following. A viete, že napríklad taký Robert Jr. Je možno menej populárny ako Pierce Brosnan, ale jeho fanúšikovia sú takí akože takí skalnejší fanúšikovia a pôjdu ten film častejšie a radšej, ako aby tam bol niekto, kto je tak všeobecne známy, ale nikto ho nemá až tak veľmi rád. Keďže tí ľudia tak strašne veľa stoja, tak napríklad Disney Imagineering, to je taká špeciálna divízia Disney, ktorá sa stará o také advanced koncepty a inovácie, napríklad začala vyvíjať rôzne roboty, ktoré nahrádzajú stuntmenov, čiže nejakých kaskadérov. A to potom môžeme použiť pri nejakých akčnejších scénach a vyzerá to strašne dobre. Aby sme to potom namapovali na toho samotného herca, tak používame niečo, čo sa volá, že face mapping. A vlastne toto je príklad z Avengerov, kedy sa používal AI, ktorá bola natrénovaná na rôznych výrazov tváre Josha Brolina, ktorá potom bola mapovaná na túto charakter. A ten výsledok bol výrazne lepší, ako keby sa používali nejaké také štandardnejšie koncepty, ktoré sú známejšie z pár rokov dozadu. No, čo také ďalšie môžeme spraviť pri produkcii filmov? V roku 2015 vyšiel taký veľmi zaujímavý paper, akademický článok, ktorému akože nikto tak veľmi nerozumel, bol také celkom nové. A ľudia sa začali rozmýšľať, že ako sa dá použiť? V podstate princíp je, že dokážeme zobrať nejaký obrázok, aplikovať na to nejaký štýl z iného obrázku a ako výsledok dostaneme tretí obrázok, ktorý je kombinácia tých dvoch. Toto sa veľmi rýchlo začalo používať napríklad vo filmoch. Tu je napríklad príklad, ako to vieme aplikovať na Star Wars. A ono to spôsobilo takú menšiu revolúciu, keď zrazu strašne veľa rôznych článkov vyšlo na podobnú tému, ako to použiť v takej aplikácii alebo v takej aplikácii. Ale jeden paper, jeden ten akademický článok, bol taký trošku známejší, a ho rozprával o tom, ako použiť Neural Style Transfer na filmy. Toto bolo konkrétne v takom krátkom filme, čo sa volal, že Come Swim. A jeden z tých spoluautorov je Kristen Stewart. A je to presne táto dievča, ktorá si poznáte z Twilightu. Čo ešte môžeme teda spraviť? Môžeme teda napríklad analyzovať trailery. Trailery, každý film má jeden trailer alebo dva, možno aj tri. A to je taká zlatá baňa. Preto 20th Century Fox, jedno z tých štúdií, nedávno, v roku 2018, vytvoril svoj vlastný model na analyzovanie trailerov. A oni, na čo sa zamerali, bola detekcia všetkých vecí, čo sa v tom traileri zobrazili. A použili na to rôzne algoritmy,
za ktoré vďačíme samojazdiacim autám. Vyzeralo to približne nejako takto, že máme teda trailer, snažíme sa identifikovať všetky objekty a potom dať dokopy, že aké ďalšie filmy mohlo byť podobné a to sa potom používa neskôr na rôzne ďalšie analýzy. Rovnako detekcia objektov je veľmi dôležitá pri natáčaní filmov. Toto je príklad DJI, ktorí budujú rôzne kamery, ktoré dokážu lepšie natáčať zložité scény. A to je presne ten istý algoritmus, ktorému poviem, že tento objekt ma zaujíma, sleduj ho, choď okolo neho, rob nejaké zaujímavé veci a podobne. Keď sme sa však rozprávali o tom, že distribúcia je tá najťažšia a najviac, tá najdrahšia časť pri filmoch, tak to vlastne súvisí s tou analýzou reakcií na sociálnych sieťach. Keď teda miliam nejakých, že 300-400 miliónov na reklamu, tak by som chcel vedieť, že miniam to správne, páči sa naozaj ten film ľuďom, nemal by som to prosím tak akože radšej zahodiť, lebo stále akože stojí to strašne veľa peňazí. No, v prípade posledných Avengerov, ktorí teda mali premiéru pár dní dozadu, keď sa vydal trailer na sociálnych sieťach, napríklad na Facebooku, tak ten oficiálny post mal vyše 190 tisíc komentárov. Keď sa vydal na YouTube, tak mal nejakých 460 tisíc komentárov. A toto je vlastne taká že zlatá baňa rôznych dát, ktoré môžeme potom použiť ďalej pri targetovaní toho správneho audiensu. Toto by nemohol robiť teda človek, predsa len prečítať nejakých, že pol milióna komentárov je strašne veľa, preto sa na to používajú rôzne algoritmy, ktoré spracovajú prirodzený jazyk a dokážu pochopiť, že tento komentár bol pozitívny, tento komentár bol negatívny, napríklad, že alebo že niekto tagoval svojho kamaráta na Facebooku, že mali by to ísť vidieť, čo voláme, že something, po anglicky to je, že intent to buy, čiže už ten človek prijavil taký záujem, že naozaj si pôjde kúpiť lístok do toho kina. No a môžeme to potom z toho extrahovať také rôzne zaujímavé informácie, napríklad, že ľudia často spomínajú tohto jedného konkrétneho herca a potom môžeme upraviť tú nasledujúcu kampaň, aby sme viackrát zobrazili toho herca. Alebo ľudia môžu hovoriť, že tento trailer nejako strašne veľa zbraní tam je, mne sa to nepáči a podľa toho sa môžeme rozhodnúť, že OK, tak tie ďalšie postery, ďalšie billboardy budú menej zobrazovať tie zbranie a skôr sa zamerajú na nejaké iné časti toho filmu. Takže to je taký akože rýchly prehľad toho, kde všade sa používa machine learning. Je to oveľa, oveľa viac, ale to je možno niekedy, niekedy. Ďakujem vám za pozornosť. Možno potom niekedy môžem porozprávať nejaké ďalšie príbehy. Ďakujem.